technicky hoci čo, tak môže to spôsobiť nejaký buď zdravotný problém, alebo nejaké bezpečnostné riziko, alebo niečo. A vy za to zodpovedáte ako predajca. Keď to kúpite, ja neviem, z Poľska od nejakého resellera, ktorý to už doniesol z Číny, tak vtedy už ako keby čiastočne nesie asi tú zodpovednosť aj on, ako ten dodávateľ, alebo stále to akože znášam tú zodpovednosť, lebo z deky môžete chytiť alergickú reakciu, dostať neviem aký záchvat a niečo sa môže stať tomu človeku, ak ten certifikát, alebo je to nejak čudne vyrobené, je tam nejaká látka, ktorá môže niečo spôsobiť. Baterka vám môže vybuchnúť, môže vyhorieť dom, proste tam sa strašne veľa vecí môže stať. V prípade, že nemáte ten certifikát, no sa to môže stať stále, ale keď máte ten certifikát, tak ste chránení. Tu som vám predal toto, certifikovala to európska firma a môže sa to tu predávať. Ako sa to rieši? Že keď to kúpim z Európy, tak už to musí mať ten certifikát, alebo ako to je? No, malo by to tak byť, ale tiež ako napríklad v Poľsku tie colnice majú viacej práce ako u nás, lebo predsa len je to väčšia krajina a môže sa stať, že nedôjde k tomu, že by skontrolovali objednávku pri dovoze. Čiže spoliehať sa na to na 100% nedá. Ja ako dovozca by som si to určite riešil každopádne tak, že by som si tie certifikáty overovala, ale to nejde len o certifikáty, tam ide o veľmi veľa vecí. Napríklad, keď my dovážame nejaké, či už sú to textily alebo hračky, tak my tam robievame, pokiaľ je to robené na mieru, testy materiálov, že či to nepúšťa farbu, napríklad pri styku so slinami, či to nemá nejaké karcinogénne látky, taktiež keď sa dovážajú plechy alebo nejaké takéto tovary pre stavebníctvo, tak sa robia niekedy chemické rozbory, aby sme vedeli, že skutočne dovážame tú normu, ktorú sme chceli a nie je nejaký podradný kov. Čiže to není akože úplne jednoduché, tam sú nejaké certifikačné laboratória alebo niečo, že ja keď si dám vyrobiť, ako si spomínala, nejakú plyšovú hračku, alebo kľudne si môžete dať vyrobiť nejakého maskota vlastného, ja neviem, 10 000 nejakých psíkov, alebo niečoho podobného, tak to sa dá za nejakých x peňazí získať ten certifikát, že tam pošlete 10 tých mackov a že urobte nám na nich testy? Áno, ale tam je dôležité vybrať predtým dodávateľa, ktorý to bude vedieť spraviť, lebo Číňania vám povedia, OK, jasné, zaplatíte si extra za to. Odporúčam vždy vybrať labák vo vlastnej režii, pretože aby to nebol nejaký falošný, ktorým vydá certifikát. My týždenne máme tak 10 falošných certifikátov, čo nám posielajú noví dodávateľia, takže viem, o čom hovorím. No a čo sa týka vlastne toho procesu, tak je dôležité ten dodávateľ, aby vedel, ako to má urobiť, lebo to, že sa začne certifikačný proces na niečo, čo nakoniec nebude spĺňať tie požiadavky, je stratený mesiac alebo aj dlhšie, lebo oni musia najskôr pripraviť technickú dokumentáciu a potom prebiehajú testy toho materiálu a tých samotných výrobkov. Čo sa týka hračiek, tak tie sú akože úplne že najprísnejšie, čo sa týka dovozu, lebo predsa len ide to do styku s deťmi a nikto nechce deti, ktoré dostanú hračku a potom už nebudú. Takže hračky sú najprísnejšie a potom batérie a celkovo čokoľvek, čo ide na cestu. Čiže nejaké elektrické skútre a podobné veci. A tam tá certifikácia je fakt veľmi dôležitá, ale tam ide aj o to, že vy ako dovozca máte požiadavky na to, ako to distribuujete. Čiže musíte to mať oštitkované v slovenskom jazyku, musia tam byť manuály a na toto veľa importérov zabúda a potom sa čudujú, keď colnica príde, že čo to tam máte, prečo tam nemáte dokumentáciu a podobne. Čiže jedna vec je dať si niečo vyrobiť na mieru a druhá vec je doviezť niečo a zrejme tí overení, dobrí dodávateľia, s ktorými vy už robíte roky, tak akože asi tie certifikáty už všetky k tomu majú, že ktoré sú akože OK, nie? Že ja si poviem, že chcem doniesť teraz tablety alebo fritézy alebo neviem čo, tak vy už mi viete povedať, že OK, že tuto je 100 výrobcov fritéz, ale tu máme 10, z ktorých si môžete vybrať a vieme, že tie certifikáty a ten tovar, ktorý oni vyrábajú, tak je OK a v Európskej únii sa akože nebude s nimi robiť, že nebude problém predávať ten tovar?
Presne tak, akože my garantujeme to, že ani len nepošleme nejaký katalóg alebo ponuku od dodávateľa, ktorý to nemá. Čiže u nás je prvá vec, že klient pošle, že čo potrebuje, čiže technické požiadavky, my nepotrebujeme nejaké linky z Číny alebo niečo. Nám kľudne stačí link z nejakého e-shopu alebo obchodu akéhokoľvek v Európe, že približne takéto niečo alebo úplne takéto niečo chcem, či už v inej farbe alebo v nejakom inom vyhotovení s vlastným brandom, a my následne oslovíme naše kontakty, čo máme v Číne alebo v iných azijských krajinách podľa toho, aký je to tovar, lebo my vieme, kde sa čo vyrába. Takže keď ide o nejaký jednoduchý textil, tak nebudeme otravovať s tým Číňanom, ale hneď ideme do Bangladešu alebo do Vietnamu. No a hneď už riešime to, že musí to mať toto a kým to vlastne nebude, tak my tú ponuku klientovi ani len neposielame. Čiže akože garantujeme, že keď to ide takto, tak to ide všetko podľa kostolného poriadku.